Ahojte, volám sa Alžbeta Králová, mám 14 rokov a som spodná. Ahojte, volám sa Laura Memači, mám 12 rokov a som stredná. Ahojte, volám sa Laura Liptáková a mám 7 rokov, som horná. Akrobatickú gymnastiku trénujem už 2 roky. Tento šport je výnimočný hlavne preto, lebo veľa Slovákov o ňom nevie a nepozná jeho jedinečnosť a krásu. Súťažíme v kategórii Trio Age 1, ktoré sa skladá zo spodnej, strednej a vrchnej. Nie je to prechádzka rúžovou záhradou, ale vždy prekonáme svoj strach, vrátime sa do haly a dotrenujeme naše nedostatky. Trénujeme 17 hodín do týždňa. Našou trénerkou je Františka Nemcová. Náš klub sa volá Agaf a trénujeme vo Košiciach v hale Calimero. Ak by ste nás podporili, vašu pomoc by sme využili na súťaže v zahraničí a sústredenia, ktoré by nám pomohli zlepšovať sa a reprezentovať Slovensko najlepšie, ako sa dá. Ďakujeme!